Vítajte v kanáli Elektroškola. Istič. Ako funguje, čo znamená B16 a prečo niekedy vypína? Rozvádzači máte malú páčku s označením napríklad B16. Keď vypne, mnohí ju jednoducho nahodia späť a ďalej nad tým nepremýšľajú. Niekedy príde nebezpečná rada. Ak istič často vypadáva, vymeň ho za silnejší. Práve takáto výmena môže skončiť prehriatím, vedením alebo požiarom. V tomto videu si jednoducho vysvetlíme, ako istič funguje, čo znamená B16, aký je rozdiel medzi preťažením a skratom, čo vyjadrujú charakteristiky B, C a D a čo bezpečne urobiť, keď istič vypne. Najprv najdôležitejšia veta. Bežný domový istič chráni predovšetkým elektrické vedenie pred nadprúdom. Jeho úlohou je odpojiť obvod skôr, než by nadmerný prúd mohol nebezpečne zahriať vodiče, poškodiť izoláciu alebo vytvoriť podmienky pre vznik požiaru. Istič však nie je prúdový chránič. Bežne istič nesleduje, či časť prúdu uniká cez človeka alebo ochranný vodič do zeme. Sleduje veľkosť prúdu pretekajúceho obvodom a reaguje najmä na preťaženie a skrat. Preťaženie vzniká napríklad vtedy, keď je na jednom obvode zapnutých príliš veľa výkonných spotrebičov. Predstavte si elektrický ohrievač, rýchlovárnu kanvicu a ďalší výkonný spotrebič pripojený na ten istý zasúkový obvod. Vedenie nemusí mať žiadnu poruchu, no súčet odoberaných prúdov môže byť príliš vysoký. Pri miernom preťažení istič nemusí vypnúť okamžite. Vodiče sa zahrievajú postupne a preto ochrana reaguje s určitým oneskorením. Čím väčšie a dlhšie je preťaženie, tým skôr istič vypne. Skrat je úplne iná situácia. Vznikne spojenie s veľmi malým odporom medzi miestami s rozdielnym elektrickým potenciálom. Prúd môže v krátkom čase narásť na stovky alebo tisíce ampérov, preto musí ochrana reagovať mimoriadne rýchlo. Aby istič zvládol obe situácie, nachádzajú sa v ňom spravidla dve rozdielne spúšte. Prvou je tepelná spúšť s bimetalovým pásikom. Keď ističom dlhšie preteká nadmerný prúd, pásik sa zahrieva a postupne sa ohne. Potom uvoľní vypínací mechanizmus a kontakty sa rozpoja. Tepelná spúšť teda chráni najmä pri preťažení a pracuje s časovým oneskorením. Druhou je elektromagnetická spúšť, určená na veľmi vysoké prúdy. Typicky pri skrate, prudký nárast prúdu vytvorí v cievke silné magnetické pole, ktoré takmer okamžite uvoľní vypínací mechanizmus. Pri rozpojení kontaktov vznikne elektrický oblúk. Istič ho musí bezpečne uhasiť. Preto sa vo vnútri nachádza zhášacia komora. Malá páčka na prednej strane je teda iba viditeľná časť pomerne rýchleho mechanického a elektromagnetického systému. Teraz sa pozrime na označenie B16. Číslo 16 označuje menovitý prúd ističa, teda 16 ampérov. Neznamená to, že pri prúde tesne nad 16 ampérov musí istič okamžite vypnúť. Tepelná časť pracuje podľa časovo-prúdovej charakteristiky. Rozhoduje nielen veľkosť prúdu, ale aj čas, teplota a predchádzajúce zaťaženie. Pri jednofázovom napätí 230 V zodpovedá 16 A pri čisto odporovej záťaži približne výkonu 3670 W. Je to však iba orientačný výpočet, nie je to univerzálny návod, koľko spotrebičov môže bezpečne zapojiť. Písmeno B označuje vypínaciu charakteristiku elektromagnetickej spúšte. Pri bežných ističoch sa často stretneme s charakteristikami B, C a D. Charakteristika B má oblasť rýchleho elektromagnetického vypnutia približne pri 3 až 5 násobku menovitého prúdu. Pri ističi B16 je to približne 48 do 80 ampérov. Charakteristika C reaguje približne pri 5 až 10 násobku. Pri ističi C16 ide približne o 70 až 160 ampérov. Charakteristika D reaguje približne pri 10 až 20 násobku menovitého prúdu. Pri D16 je to približne 160 až 320 ampérov. Tieto čísla opisujú oblasť rýchlej elektromagnetickej spúšte. Neznamenajú, že istič C16 dovolí vedeniu trvalo prenášať 10-krát väčší prúd. Tepelná ochrana proti preťaženiu zostáva aktívna aj pri charakteristikách C a D. Charakteristika B sa často používa pre bežné svetelné a zasúkové obvody. Charakteristika C môže byť vhodná pre zariadenia so zvýšeným zapínacím alebo rozbehovým prúdom. Charakteristika D sa používa pri niektorých zariadeniach
s ešte výraznejším prúdovými nárazmi. To však neznamená, že pri častom vypínaní možno svojvoľne meniť B za C alebo D. Elektrikár musí overiť poruchovú slučku, predpokladaný skratový prúd, požadovaný čas odpojenia aj parametre vedenia. Iná charakteristika môže síce lepšie znášať rozbehový prúd, ale pri poruche môže vyžadovať vyšší prúd na rýchle vypnutie. Na prednej strane ističa môžete vidieť aj údaj 6000 A alebo 6 kA. Ide o menovitú skratovú vypínaciu schopnosť. Neznamená to, že istič vypne až pri 6000 A. Znamená to, že je skonštruovaný tak, že za stanovených podmienok bezpečne prerušil skratový prúd až do tejto hodnoty. Vypínacia schopnosť musí zodpovedať skratovým pomerom v mieste inštalácie. Istič si ľudia často milia s prúdovým chráničom alebo poistkou. Istič reaguje na preťaženie a skrat. Prúdový chránič sleduje rozdiel medzi prúdom odchádzajúcim a vracajúcim sa späť. Kombinovaný prístroj RCBO spája obe ochrany. Távna poistka tiež chráni pred nadprúdom alebo po vypnutí sa musí vymeniť. Istič nie je ani prepäťová ochrana a bežný istič nemusí rozpoznať každú oblúkovú poruchu. Každý ochranný prístroj má inú úlohu. Prečo teda istič najčastejšie vypína? Prvou možnosťou je preťaženie. Ak vypne až po niekoľkých minútach prevádzky viacerých výkonných spotrebičov, pravdepodobne reagoval na tepelnú spúšť. Metal. Môže zostať horúci, preto sa istič nemusí dať okamžite zapnúť, alebo môže po rýchlom opätovnom zapnutí vypnúť skôr. Druhou možnosťou je skrat alebo vážna porucha spotrebiča, zásuvky či kábla. Vtedy môže istič vypnúť okamžite pri zapnutí konkrétneho zariadenia alebo i hneď po obnovení napájania. Treťou možnosťou je vysoký rozbehový prúd. Motory, transformátory a väčšie elektronické zdroje môžu pri zapnutí krátkodobo odoberať násobne väčší prúd než počas bežnej prevádzky. Príčinou môže byť aj poškodené vedenie, uvoľnený spoj, prehrievanie v rozvádzači, chyba návrhu alebo nevhodné prevádzkové podmienky. Pokazený istič je možný, ale jeho výmena bez merania môže iba zakryť skutočný problém. Čo môžete bezpečne urobiť, keď istič vypne? Najprv sa rozhľadnite. Ak cítite spáleninu, počujete praskanie alebo bzučanie, vidíte dym, iskrenie, začernenie alebo rozstavený plást, ničoho sa nedotýkajte. Ak je to bezpečné, odpojte napájanie hlavným vypínačom a zavolajte odbornú pomoc. Pri požiari alebo bezprostrednom ohrození volajte tiesňovú linku. Ak nič nenasvedčuje okamžitému nebezpečenstvu, vypnite a vyťahnite zo zásuviek dostupné spotrebiče v postihnutom obvode. Nerobte to vo vlhkom prostredí a nedotýkajte sa poškodených káblov alebo zásuviek. Po znížení zaťaženia a primeranom vychladnutí môžete istič skúsiť zapnúť iba raz. Neotvárajte kryt rozvádzača, nedotýkajte sa vodičov a nepokúšajte sa merať živé časti. Ak istič zostane zapnutý, spotrebiče pripájajte postupne. Ak vypne po pripojení konkrétneho zariadenia, ďalej ho nepoužívajte a nechajte ho skontrolovať. Ak istič okamžite znovu vypne, nedá sa zapnúť ani po odpojení dostupných spotrebičov alebo vypína opakovane bez jasnej príčiny. Ďalšie pokusy nerobte. Zavolajte kvalifikovaného elektrikára. A teraz najnebezpečnejší omyl. Keď B16 často vypína, nevymením ho za B20 alebo C20. Menovitý prúd ističa sa nevyberá podľa toho, koľko spotrebičov chcete použiť. Musí chrániť konkrétne vedenie, rozhoduje prierez a materiál vodiča. Spôsob uloženia, dĺžka, teplota, zoskupenie káblov, úbytok napätia aj skratové pomery. Ak niekto bez výpočtu merania nahradí 16 A istič 20 A, môže dovoliť vedeniu prenášať prúd, na ktorý nebolo navrhnuté. Vodič sa môže dlhodobo prehrievať bez väčšieho vypnutia. Zdanlivo vyriešené vypadávanie sa tak môže zmeniť na skryté riziko požiaru. Istič zároveň nechráni človeka pred každým zásahom elektrickým prúdom. Nebezpečný prúd môže byť mnohonásobne menší než menovitý prúd B16. Preto sa používajú aj prúdové chrániče a ďalšie ochranné opatrenia. A na záver, ak si máte z tohto videa zapamätať 4 veci, tak tieto. Istič chráni najmä vedenie pred preťažením a skratom. B16 znamená charakteristiku B a menovitý prúd 16 A.
nie presnú okamžitú vypínaciu hranicu. Údaj v kiloampéroch opisuje schopnosť bezpečne prerušiť skratový prúd. A istič, ktorý opakovane vypína, sa nikdy svojvoľne nenahrádza silnejším. Najprv sa musí nájsť príčina a overiť celý chránený obvod. Ak vám toto vysvetlenie pomohlo, dajte videu palec hore a napíšte do komentára, ktoré označenie na ističi vás doteraz najviac mýlilo. A prihláste sa na odber, aby vám ďalší diel elektroškoly neušiel. Ďakujem.